sérii rozhovorov s poslancami, novozvolenými poslancami do mestského zastupiteľstva v Žarnovici pre toto volebné obdobie pokračujeme ďalším poslancom, tentoraz poslancom za volebný obvod číslo 6, Tervišské Podzámčie, s Jakubom Zliechovcom. Takže vítajú u nás. Ďakujem, dobrý večer. No a každému teda takémuto môjmu hosťovi s radou poslancov patrí tá úvodná otázka, a keďže si teda novokandidujúci a novozvolený poslanec, teda že si ešte nebol v tomto zbore, prečo si sa ty do takejto politiky chcel dostať a aj dostal? Tak Chcel dostať. Vlastne mám korene na Revišskom Podzámčí a zhruba 3 roky dozadu som sa tam presťahoval z rodičovského domu, kde som kúpil starší dom a viac menej som sa stal obyvateľom Revišského Podzámčia a tým pádom aj sa zvýšil môj záujem o túto mestskú časť, ktorá, ako som sa už niekoľkokrát vyjadril, je podľa môjho názoru najkrajšia zo žarnovických mestských častí a má čo najviac ukázať a ponúknuť. A preto si myslím, že by sa jej malo venovať trošku viac pozornosti. Takže vlastne tým prvým dôvodom bolo Revišské Podzámčie ako také a možno tak čiastočne ešte druhým dôvodom, prečo som kandidoval za poslanca, bola aj plocha dráha, ktorej sa aktívne venujem. Čo teda nemá nič spoločné s tou časťou, hej? To je ako úplne separé, že ano. Chceš nejak vplývať? Plocha dráha určite s Podzámčím nemá nič spoločné, ani mať nebude, ale viac menej, keď sa aj venujem tu Žarnovici, tak dosť nás trápilo, že sme v minulom voľnom období tam nemali zastúpenie a viackrát sa hovorilo o nás bez nás. Nemali sme možnosť sa nejak obhajovať a tých vecí, ktoré sa na tom zastupiteľstve riešia v súvislosti so Speedway klubom, je za ten rok či 4 roky pomerne dosť. Tak vlastne aj odtiaľ som cítil také nejaké tlaky, že aby som kandidoval. Takže, ale samozrejme prioritne to je mestská časť Revišské Podzámčie. Tak poďme sa bližšie pozrieť na tvoju prioritu, teda na tú mestskú časť. Keďže si tam teda aj obyvateľom, tak pravdepodobne vieš, že čo tých ľudí tam trápi a pravdepodobne to trápi aj teba. Takže čo je taká boliestka tejto mestskej časti? Čo by si chcel ty treba za tie 4 roky dosiahnuť? Mali sme spoločné stretnutie po voľbách s občanmi Revišského Podzámčia v kultúrnom dome, kde nás sa nás išlo okolo 30 a povedali sme si, každý, kto čo mal na srdci, ale čo ho trápi, čo by vlastne si myslí, že by bolo treba začať akútne, alebo respektíve také krátkodobé ciele, dlhodobé ciele. A tam sme si to vyrozprávali, že čo vlastne treba, netreba. Takže sú tam, ako som povedal, také veci, ktoré sa dajú riešiť, povedzme, hneď alebo v nejakom tom krátkodobejšom výhľade. To znamená, tak ako na iných mestských častiach fungujú živnostníci, ktorí sa starajú o zeleň a o kosenie, o vypilovanie a proste o čistotu, tak to na Podzámčí už dlhšiu dobu nefungovalo, nebolo taká osoba a bolo to dosť vidieť, lebo či už kanály, ktoré slúžia na odtok vody, keď sa topí sneh alebo prší, alebo zarastený potok, kosenie tiež sa kosilo len vlastne možno dole pri kultúrnom dome. Takže to sú také, dá sa povedať, drobnosti, ktoré není problém vyriešiť, len treba dať nejaký impuls a treba sa o to zaujímať, aby sa to treba z odjary začalo nejak riešiť. Už som nejaké kroky k tomu urobil a myslím si, že od nejakého marca, apríla budú takéto osoby, ktoré sa budú celoročne starať o tieto veci na Podzámčí. A toto vzýšlo z toho stretnutia, teda od tých občanov?
Viac menej ja som mal nejaký svoje body, svoj plán a plus sme to skonzultovali spoločne, už priamo konkrétne, lebo ja som z Revišského, z Veľkého Pozámčia, z toho malého neviem, nemám zase až také vedomosti, čo treba, netreba, tak hlavne od tých som si nechal poradiť, že čo ako. Takže viac menej zišlo to tam a bol to jeden z takých najpáčlivejších, jedna z najpáčlivejších vecí, ktorá bola treba už teraz od jary nejako, aby to tam vyzeralo, lebo predsa len tí turisti, asi Žarnovíci, nikde inde nechodia, keď to tak vezmeme, len na ten hrad u nás, na tú vodáckú základňu a tak ďalej. Není pekné, keď to je všetko zarastené, potok zarastený, zábradlie polámané a nenatreté a tak ďalej. Takže sú to veci, ktoré si myslím, že nebudú stať mestskú kasu až tak veľa peňazí a keď sa to spraví, tak to bude mať veľmi pekný efekt. Pomôže to. Veci. No a čo z tých, teda to si povedal, že toto sú tie drobnostky, a čo z tých väčších vecí ťa tam trápi, alebo teda obyvateľov? No, tých väčších vecí, no taká, tak povedzme, že sú dve také väčšie veci. Prvá veľká vec je, že by som veľmi bol rád, keby sa Revišské Pozámčie prepojilo so Žarnovicou nejakou cyklotrasou, pretože v Žarnovici, ako neviem naisto, ale myslím si, že nemáme takmer žiadne cyklotrasy vyznačené a originálne to určené. A vlastne to spojenie Žarnovice s Pozámčím by malo asi tak najväčší zmysel, efekt, lebo ako som povedal, dá sa tam, chodia tam rybári, chodia tam turisti, môže sa tam chodiť na prechádzky, sú tam dve reštaurácie, kam, kde sa dá potom vlastne oddychnúť a ísť naspäť a tak ďalej. Takže tu je samozrejme, to není vec, ktorú vyriešime za mesiac, za dva. Tu sa určite musí rád s eurofondami na túto podporu a čo viem od pána projektového manažéra, keď som bol u neho, tak minimálne zo dve výzvy na tento smer budú v tomto období, tých najbližšie 4 roky, alebo aká to je tá ich periodicita, tak takéto výzvy budú. Takže otázka je, v akej miere bude musieť spolufinancovať mesto a či to bude únosné, lebo vieme, že mesto ide riešiť mestský športový areál a kopu iných vecí, takže viem, že toto nebude priorita, ale pokiaľ by boli nejaké vhodné výzvy na to, tak určite budem sa snažiť, aby sme o ne žiadali a skúsili túto vec urobiť. Takže to je taký možno môj sen, ktorý by bolo veľmi pekné raz urobiť. A vlastne taká druhá vec je, že väčšia vec je kultúrny dom na Revišskom Pozámčí, ktorý tam máme, ktorý stavali ešte možno môj prastarky. A je v takom stave, v akom je stave. Bohužiaľ, jeho využiteľnosť je taká, aká je, že to nie je nejak veľmi často využívaná budova. Nie je to tak, že tam trebárs každý týždeň, mesiac je nejaká akcia, ale zase nemôžem ani povedať, že je využívaná vôbec, lebo určite, či už od silvestrovských zábav, volie, referent, karov, ping-pong, posilovňa, rôzne iné nejaké skúšania tancov, čo sa učia obyvatelia Pozámčia, tak ako využitie tam nejaké je, len bohužiaľ není podľa predstav takých, aby na to trebárs boli nejaké eurofondy možné získať. No ale teraz ja som nie. To nepochopil, vlastne čo chceš? Chceš čo tam chcem? viac nie. Akcií, či chceš to opraviť? Tých akcií tam viac asi nedostanem, lebo pre oddelenie kultúry nebude veľmi efektívne riešiť niečo na Pozámčí, ale chcel by som aspoň nejak postupne, ak na to bude pán primátor ochotný pristúpiť, nejak postupne, aspoň každý rok v nejakej malej čiastke tam niečo na tom opraviť, lebo či už okná, či už fasáda, už znútra je to také všetko plesnivé, stuchnuté, takže
Nie naraz, lebo to sú veľké peniaze, to určite mi nikto nedá, nedovolí, ale trebárs, keď sa predá nejaký pozemok na pozámčí, to sú práve asi peniaze, ktoré na také veci môžu byť využité, tak teoreticky nejak postupne každý rok trebárs nejaká malá čiastka, že by na to bola uvoľnená. Jeden rok sa môžu opraviť, vymeniť dve dvere, druhý rok okna, tretí rok fasáda, proste nejak, že by to nechýbalo v tom mestskom rozpočte, neby to nebolo tak. Je tam treba všetko, teda od strechy, ako sa hovorí, až po rozvody vymeniť? Takto, strecha tam vymenená bola, tá je v poriadku, tam sú dokonca aj podkrovné izby, kde sa dá spať, bývať. Rozvody, kúrenie, to tam si myslím, že to už by bola veľká investícia, to není také nutné, lebo sú tam kachle a v prípade nejakej akcie cez zimu, ako je Silvester, tak si tam teplo vieme zabezpečiť. Takže tu sa jedná viac menej len o toto, čo som vymenoval. No, že nejak postupne, ak bude vôľa, tak skúsiť to Zrenovovať. No. Tam vlastne na tom stretnutí ešte to bola taká háklivá téma, tento kultúrny dom, pretože zrovna vtedy vyšiel článok pár dní predtým, ktorý hovoril, že o jeho osude rozhodne mestské zastupiteľstvo, lebo je to z pohľadu mesta neefektívna budova a mestu sa neoplatí do nej dávať peniaze, no ale to... bola maximálna nevôľa zo strany občanov, pretože potom už vyslovene by tam už tam ostane len cintorín. Takže Že rozhodne chcete zakladať? Rozhodne, ako tam oni už vtedy chceli písať petície, len ja som to stopol, pretože tam sa nehovorilo o tom, že ho ideme predať. To bolo len všeobecne povedané, že tá budova není využívaná, že sa o jej osude bude rozhodovať, že čo s tým. Takže to bolo len tak akoby okrajovo, ako nie úplne povedané, že čo s ňou, tak ja som ako nechcel riešiť ešte nič také, ani dúfam, že nebudem musieť, takže určite... Že to pôjde tou stranou skôr. Áno, ja sa práve dúfate. Budem snažiť, aby to šlo tou opačnou stranou, že postupne vždycky každý rok aspoň pár korún na tú čiastočnú opravu, že by sa vyčlenilo. No. Ty si niečo začal ohľadom článkov, ja neviem teda presne, ja som to nečítal, ale viem, že bol nejaký veľký rozruch ohľadom nejakého článku ešte pred voľbami, tuším. Údajne si teda ty dal niečo napísať, alebo napísal si, čo samozrejme pohoršilo kopec ľudí. Tak skús to teraz tak v stručnosti objasniť, o čo išlo. Išlo o to, že v jedných novinách bol uverejnený článok, rozhovor s obyvateľmi mesta, obyvateľmi Revískeho Pozámčia, ktorý teda jednostranne hovoril alebo očierňoval teraz už bývalého poslanca, tak vyznelo to tak, že som si tento článok kvázi objednal ja, ale ako tu mám úplne čisté svedomie, pretože som ho čítal až keď mi to niekto povedal, že takýto článok vyšiel a že či s tým mám niečo spoločné. Takže tu naozaj mienku nezmením, ale mám čisté svedomie, že by som s tým ja niečo mal. Tam bola chyba tá, že tá autorka článku nechala vyjadriť iba jednu stranu. No. Pri takýchto veciach a serióznych článkoch treba, aby sa mohli vyjadriť obidve strany. Čiže mal sa tam vyjadriť aj vtedajší poslanec, respektíve primátor mesta. No to sa nestalo a potom to vyznelo tak, ako to vyznelo. Mhm. Ale každopádne si sa dozvedel o tom až po. Samozrejme. Keď bolo a nemáš s tým nič. Absolútne nič. Hej? A mrzí ma to, že to tak vyzerá. No. Mhm. No a zvlášť, keď si teda ešte aj vyhral, hej, že možno nič by sa nestalo, keby si nebol vyhral. Asi tak. No, takže asi pravdepodobne teraz nepresvedčí, že asi by jedine tá novinárka mohla povedať, kde je pravda, alebo teda ten denník, alebo ja neviem, či to bol týždenník, či čo to bolo zač. To už snáď sa na každopádne, to zabudne postupom času. Každopádne, ja ti budem držať aj teda s tvojimi voličmi palce, aby sa ti
všetko, čo si si zaumienil, podarilo, aby vám to tam v tej časti rozkvitalo. A pre túto chvíľu ďakujem za rozhovor. Ďakujem aj ja.